Čaute ľudia, tu máme druhý Roblox Rivals, ale part 2. Dneska budeme tiež hrať Rivals, potom som natočil ešte prvé video, to sa práve zverejňuje. A jak som hral s tým typkom, čo mal RPGčko? Nie. Takže ja idem s ním. Kočku. Nechcem chodiť v tej policii. Poď ku mne 20. I Lenka 14 pod mňa. Dobre. Idem do 2 od 2. Bro. Ľudia, povedzte mi prečo. Ešte to kašlom, dávam play, dávam 1-1. Či? Ja skúsim 1-1. Nie, poďme 1-1. Keď budú takí typci, tak neviem do čoho pôjdeme, ale čakať na budú silní typci. Takže nie. Dobre, idem s ním do areny. On má viacej vinoletie. Tak teraz nedržte palce ľudia. Čakaj, on má vorn. Poď. Yes. Takže 1-0. Ale ty ma nezastavíš, kámo. To je na part jednotke. Že ona, to sú ja, ona nohy, teda, jak má škaredé vlasy. Však starý hit. Ja ten granát zatiaľ nepoužívam. Shotgunu si treba, budeš mať. To je to nice. 3-0. Som úplne, že dobrý v Rivals, kamo. Roblox Rivals som úplne, že dobrý. Kde? Úplne, že som dobrý v tej hre. Match point 4-0 pre mňa. Tak, ten duel nemusím vyhrať. Ľudia, musím vyhrať. Bro, teraz ma zabil so snajperkou.
Teraz sa robí zo mňa srandu. Ja som chcel mať 5-0. Ľudia, poďme na to, ľudia, poďme. Dobre, ale ja hrajem hru. Že ma zase strapne do hlavy zo snajpera. Yes. 5-1 pre mňa. On dal rematch. Takže ideme ešte jednou. Mám ináč natáčam. Takže ideme ešte jednou Rivals. To bude troška dlhšie video. Nie, som si dal ten obyčajný gun, ale nepoužíval som si ho. No. Ale som šťastný. Keby si kúpil RPGčko, tak to je dok. Ale on má toto awesome rifle. Bro. On má shotgun. Shotgun má. Shotgun. Robí srandu. Ešte ho musím trafiť. Jeho. Poďme do finále. Do rematch. Rematch je mali, dobre. Ľudia, to už by malo stačiť videa.